On podľa mňa raňajkoval kamene, obedoval tehly, ty kokot, a na večeru si vysypal normálne cement, ty kokot, do huby a zamiešal to s vodou. Obrovský chlap. Vypínam song. Ideme na to. Vypínam alerty, dobre? Vypínam alerty, lebo dnes sa spreplo. 1 minúta, 16 sekúnd, 99 stotín. Lepším sa. Dávam dole sluchátka, dobre? Dávam dole sluchátka. Predstavte si, 16 rokov, nie, netrtkal som ešte. Mal som 16. Vtedy bolo také obdobie, že som chodíval proste na diskotéky. No také party a tak. Nebýval som dlho, mal som 16 predsa len. Bolo to 16. Viem, že som ešte netrtkal. V 17 som prišiel panictvo. To je jedno. Chodili sme na diskotéky, chodili sme na veľa diskoték s chalami, ale chodili sme aj na takú diskotéku, to sa volá, že Kravín, že Valašské Klobouky. Ona je aj stránka doma na internete. Valašské Klobouky sa to volá, to mesto, alebo čo to je dedina, nepoznám to. A viem, že sú tam popiči diskotéky. Ja som sme vždycky o tom počuli, že sú tam popiči diskotéky a že tí baby, že to je na Morave, že tí moraváčky, že to sú popiči baby a kokot. Že to je neuveriteľné, že tam ty kokot, že tam ťa normálne, že zatiahne ťa tam za ten kravín a že ťa vytrtká, že to je piči. To keď som počul, v 16 si predstavte, v 16 keď som to počul, niečo takéto, že vlastne tam normálne, že keď tam príde Slovák, že to je v lese, že to je nádhera, a kokot vie, že sú úplne s ňou v prdeli, tak hneď som musel chalanov zlanáriť, že ty kokot, tam musíme ísť. Tak sme nasadli do auta, prvýkrát sme tam išli. Prvý skurvený krát som tam išiel, bol som tam viackrát. A poviem vám, potom, ticho. Bol som tam viackrát. Prišli sme tam, ty kokot, taká diera vyjebaná, akože na prvý pohľad to nebolo nič extra. Na prvý pohľad, ja neviem, jak to mám nazvať. Normálne, ty kokot, pajta, maštál normálne a fakt, kravín. A spravená z toho diskotéka, velikánske repráky, pičoviny, búchalo to tam kokot, miliarda ľudí, na fajčere nevidel som ani kokot. Hovorím, to je takéto vysnívané, ty kokot, o tomto tak každý vypráva, vieš, úplne v piči z toho každý, že to je nádhera, ale sadli sme si tam. Dal som si juice, vtedy som mal 16, vyzeral som asi jak metla. Strašne suchý, strašne suchučký, to som aj teraz, do piče. Bol som ešte suchší, aj keď si hovoríte, že sa to nedá, ale fakt som bol suchší, chat. Bol som suchší a mal som proste metla. Suché telo a takto, jak je tá metla, vieš, takto som mal nagelované vlasy. Proste cuker. A vtedy som chodil na tajský. Vtedy som ti hovorím, že keby predo mňa postavíš 800-kilového býka, tak ja som mal také sebavedomie, že by som ho rozjebal. Fakt, aspoň by som si to myslel, že by som ho rozjebal. Jasne, že ma vyhodil ty kokot jedným tým klom skurveným a išiel by som do piče. Padla mi čiapka. No, pokračujeme. Vôbec, nič smiešné. Pohoda. Sme na diskotéke, nie? Pamätám si, že som tam bol s Igorom L a s Jurom P. Nebudem hovoriť viac, dobre? Nebudem hovoriť viac. Juro bol šofér, ale my sme nepili, ja nepijem, takže som mal piči, ani vtedy som nepil. Dali sme si juice, dal som si proste juicik, na také poschodie som vyšiel po takých schodoch, kto tam bol, tak to pozná. Vyšiel som na také poschodíčko a z vrchu som kúkal na baby, vieš? Z vrchu som kúkal na baby, že proste ty kokot nejako by som ako aj chcel zbaliť. Jebe, panic, cicinu som mal po koleno každý deň, to vtedy som ešte len pomyslel na jebačku a v momente, však to poznáte ty kokot, každý mal 16, to som si takto drgol do ciciny, že a normálne ti hovorím vystrelia kokot, obrovská ona mačeta, piči som bol. No tak som kúkal na tí baby, jak tam tancujú, nie z vrchu. A ako 95% boli Češky a pekné baby, fakt zlaté baby, úplne po biči. A tak som tam kúkal, nie, takto. A jedna taká, ona bola blondína, si pamätám, ona bola blondína a mala také pehy. A ona sa volala Nikola. Viem, že sa volala Nikola. No, ale to je jedno, ticho. A mala jebnuté. Videl som už tí pohyby z toho vrchu, nie, že už mala jebnuté a hovorím si, kokot, čo mám 16, to bude ľahké, nie, ako čo som počul od starších kamošov, že keď má baba jebnuté, že tak je povolnejšia, nie, ja hovorím, kokot, hen, to bude normálne jebačka, že ja budem chalanom vyprávať, že prídem o panictvo v pajte, normálne v maštali, v kravíne, hovorím, to bude nádherné, že to mi nikto neuverí, to bude bomba, jak kokot. Tak hovorím chalanom, že počúvajte, Igor, Juro, idem za ňou, oni že jasno, chodí kokot, trapézy mi masíroval. OK. Trapéziky, že pomasíroval mi tí trapéziky, čo som toto ukazoval, čo ti jebeš, ak som mal takto ďaleko od seba ramena vtedy v 16, ty kokot, čo to... No, pomasíroval mi trapéziky, že ďavaj choj, ty kokot, som sa prefackal a išiel som za ňou, no. Prišiel som za ňou, že ako mám osloviť. Čo ti jebe, že čo jej mám povedať, ona bola tak najebaná čet, že ma len zbadala a hneď ma objala. To bolo najjednoduchšie, čo som kedy dokázal spraviť.
A normálne som si myslel, že ja som normálne krasavec jak kokot. Ja som si tam začal normálne ofinu pred ňou takto preliť. Že to, ja som k nej prišiel, ona bola na začiatku parketu. Ja som k nej prišiel a ona pohybí, že... Ona si myslela, že to je tanec a vtedy som si myslel, a ja som to vtedy považoval za tanec, vieš? Proste robila, že... Kam si išla, ty svinia? Jebem na ňu. Proste točila sa tam, ty kokot, jak keď ten... Vieš, čo tam hrá na tej harmonike, či čo to kurva je, a vybehne ten had z toho, tak ona sa tam tak točila. Tak som za ňou prišiel, zbadala ma, ja som len, že som chcel povedať, že ahoj, a ona normálne na mňa, že... Oprla sa o mňa, hovorím, ty kokot, pozrel som sa na chalanov, oni boli hore a oni, že jebaja kokot, oni mali 19. Že jebaja kokot, že super, že popiči, že ty kokot, dneska aj to vyjde. A ja hovorím, to piče, toto dnes bude ten deň D, dnes to tam proste padne, hovorím, dnes si zatrtkám. Viem, ako to majú mladí ľudia a určite mi dá každý za pravdu, že človek, ktorý ešte netrtkal, tak z 24 hodín, ktorý má deň, myslí tak 28 hodín na jebačku, proste na sex. Jak ste to tak nemali, tak ja som to tak mal. Proste jeblý kokot, panic, nie? Mal som piči, videl som len jedno. Zo všetkoho všade vzniklo slovo sex. Kde som sa všade pozrel, tak všetko len to proste, všetko sa točilo len o tom. No. Pokračujeme ďalej. Už bola na dne takto, tak sme sa začali rozprávať. A pekná bola, fakt mala také pehy. Neviem, aké farby mala oči, to by som už klamal. Viem, že mala pehy, bola blondína. A bola vysoká asi ako ja, neviem, vtedy som mal koľko, ja neviem. Fakt, neviem, mal som 16, ale ja si nepamätám. Viem, že som bol suchý a kokot a chodil som 2 roky na tajský. O 14 som bol na tajský. No a rozprávali sme sa pičoviny, nie, objednal som jej džús a ona si dala džús, tak sme tam popíjali asi hodinku. A že, jebla mi proste jazyk do úst. A už som bol v piči. Jedna pusa, ti hovorím, musel som, jak som sedel, dala mi pusu a normálne som si takto nohu musel prekrútiť. Takto som musel nohu, aby to tu nebolo vidieť. Vieš, aby tu nebol vidieť ten maják. Normálne takto som sa dal a hneď mi stála šticina. Hneď som mal stojaka ako kokot, keby som normálne prehltol, keby som si z lopatu takto jebol normálne Viagry do huby. Ja som bol v piči. Ja hovorím, ty kokot, to teraz čo? A že či nejdeme von sa prejsť? On čo, jasné, pome. A viem, že bola skurvená zima. Bola spičená zima, chlapci. Ja vám hovorím, že som vyšiel von a každý, kto tam bol, tak vie, že tam je také parkovisko a naukladajú som takto auta. A za tým kravínom je proste miesto, za také, ja neviem, vlastne tiež na auto, ale nič tam nebolo. A nebola tam ani lampa, nič tam nesvietilo, tam bola tma ako kokot. Ja vám hovorím, že vyšiel som von, bunde, vybehol som von, mal som také, nie že maskáče, ale ono to bolo, neboli to ani rifle, ja neviem ani, jak to mám pomenovať, také, už ich nemám. Tie nohavice. Vybehol som von, vám hovorím, že bolo -100. Ja som si odplul, a normálne to, jak keby ste 2-eurovku hodili na zem. Ja hovorím, to bolo, čo to kurva, tratím peniaze, či čo? Zas som si odplul a zas, že ty, jak keby ste 2-eurovku. Vám hovorím, že som si odplul a normálne na zem padol lat cencúl. Taká bola zima. Ja hovorím, že to čo teraz pôjdeme robiť, ty koko, v takejto zime? A ona si ma tam viedla, ona to tam už poznala, ona bola proste skúsená. Takto ma držala za ruku a ja som len, vieš, takto ma ťahala a som len kúkal, že kokož aj -100, však mi zamrzne cicina, že ja keď na ňu vyťahnem ten cencúl, že to čo spraví? Však mi odpadne cicina, hovorím, prvýkrát pôjdem trtkať a normálne mi odpadne cicina, hovorím, to čo bude, ty koko, to čo mám spraviť? Tak som rozmýšľal, že ako sa vyhovorím, ale prišli sme tam za ten kravínček, nie, tam za ten bočík, tam za ten bok sme prišli. Pičoviny, oprala ma tam oplot, tam bol plot. A začala ma tam boskávať, nie? A ona si klakla. Tam hovorím, že si klakla, bolo -600. Bolo aj trochu snehu, ale nebolo moc, ale bolo -600. Vám hovorím, to bolo normálne... Tam zamrzali snehuliaky. Tam keby ste postavili snehuliaka, tak vám hovorím, že ten kokot zamrzne od zimy. Vám hovorím, že by zamrzol. Tam zamrzali snehuliaky. No piči. To bola najväčšia zima na svete. Si predstavte, neviem, koľko mohlo byť. Bola zima. Ja som mal tak napumpovaného tátoša medzi nohami, že som sa začal rozopínať, nie? Už som sa tam začal mixovať, že kokot, tak keď aspoň nebudeme trtkať, tak aspoň ma vydudle, nie? Hovorím, čo tiebe to bude po piči, ono aspoň vyfajči, že budem mať čo po ceste chalanom vyprávať. Oni tam neboli, oni boli vnútri. Len som zmizol von, vieš? A čakali, oni čakali, že čo sa stane. Tak už chlapci, už som proste mal nohavice asi po koleno, nie? V trenkoch som tam bol, v boxerkách som tam stál, -900 samozrejme už. A ona už išla, ona klačala, ona už si proste išla mi dávať dole boxerky. Tma, tam bola tma. Nesvietilo tam žiadne svetlo, nesvietilo tam žiadne priame svetlo. To si pamätám. A zrazu
zrazu proste jeba ako do ksichtu. Normálne neonka, že SBS-kar chlapci, celý v čiernom, bunde ako kokot, čapici, šál, normálne zababušený, ten chlap mal 2 metre a 200 kg, podľa mňa on raňajkoval kamene, obedoval tehly, ty kokot, a na večeru si vysypal normálne cement, ty kokot, do huby a zamiešal to s vodou. Obrovský chlap. A ja normálne na neho pozriem a svietil na mňa. Ona to hneď postavila, ja som sa hneď začal obliekať, hneď som vyskočil. A v tom momente som spomalil čas, pozrel som sa na ňo, že... A rozmýšľal som, že čo mám vlastne spraviť, že či to mám začať húkať, ako kokot, že prečo mi pokazil prvú jebačku, že zaznič, že čo mám ako robiť teraz, že či mám na ňom, normálne som začal rozmýšľať, že či mám po ňom začať kričať, že hej ty koko, ja som panic, že nehaj ma tu s ňou. Ona hneď sa postavila a išla preč. A ja som tam bol, ja som sa tam začal mixovať, som sa tam začal obliekať. Alebo som rozmýšľal, či sa mám proti nemu rozbehnúť a že či mám niečo skúsiť. Však vtedy som mal sebavedomie ti jebe vyššie než tento dom. Však som mal 16 rokov, chodil som 2 roky na tajský, vtedy by som rozcuchoval všetkých, som si myslel, vieš. Ale zas potom mi došlo, bol som až natoľko inteligentný, že došlo mi, že keby som sa takto proti nemu rozbehol, tak to asi dopadne, že... Vieš. A on by tam mňa asi tak skočil. Neviem, jak by to dopadlo. Chvála Bohu, neprišlo na to najhoršie, nešiel som po ňom, nešiel som sa byť. Len som sa tam proste zapravil a povedal som, že pohode ujo, že nehnevajte sa, že hej, že čo tam robíte? On bol proste Čech, po česky rozprával a svietil na mňa tou skurvenou lampou, ti hovorím, do očí mi najbal normálne Ignite. Mne začali normálne oči sičať, normálne keby si mi sol jebol do očí. Mne bolo tak ľúto to, mne bolo tak zle z toho, ja som nevedel, čo mám robiť, chlapci. Ona išla dovnútra, prišiel som tam aj ja, Hanže, no čo? A ja som tam prišiel asi takto, že... A oni normálne, že čo ti jebe, že čo ti odpustila kokot, či čo, že čo ti je, že čo sa stalo? A ja len, že... Som si tam sadol do rohu, ona už išla tancovať, ona išla tam zjesť za kamoškou, už sme spolu neboli. Som si tam sadol do rohu, jak rozvarený zemiak som tam sedel takto. Vybavený úplne, a oni, že čo ti jebe, že čo ti odpustila kokot, či čo, že čo sa stalo? A hovorím, že... A oni, že čo? A že... On, že čo ti jebe, že čo? A ja hovorím, že SBS-kar. SBS-kar ma tam nachytal, že ona ma išla fajčiť, že už som normálne videl, že honolulu, že mi tam bude cicinu, vieš, jazykom brhliť a že piči. Chlapci si tam tak začali smiať. Lebo oni už, jeden mal frajerku a druhý už miliónkrát trtkal, oni mali 19, vieš. A ja 16-ročný proste péčko, panic. No a piči, tak som tam takto sedel a kúkal som na tých babi tam a oni sa ujebávali, robili si so mňa srandu jak kokot. Potom sme tam ešte párkrát boli a nikdy som tam netrtkal. Ešte sme tam párkrát boli, nikdy som tam netrtkal. Nikdy v živote. Pusa alebo tak, hej, nikdy ma tam nikto nevyfajčil, nikdy som tam netrtkal v tom kravíne. Prvýkrát to tak mohlo dopadnúť, prišiel tam proste SBS-kar a zablikal mi Igniteom do očí, že kokot tu máš, som ťa zapálil, že vypadni do piče z toho topu. Tak to bolo piči. No nezatrtkal som si tam, potom v 17 som si zavalil, ale zrovna s takou babou, ktorá mala tatá Aladina a mal koberce po stenách a to už príbeh z toho je, takže mám zaujímavý život. Isto máte aj vy, s veľa takýmito ste sa stretli, ale toto bolo somráctvo ako kokot, nebolo tak zle, to si neviete predstaviť. To bolo hrozné, to bolo kurva hrozné. A tak čo, mladý, jeblý, no čo, chudáčik, ale nevadí, pohoda, však teraz som v pohodičke, teraz keď na to spomínam sa smejem, vtedy mi nebolo do smiechu, ale teraz keď si na to spomínam hovorím, kokot, to je jeba, treba si kurva užívať. Your turn.